My ženy sme multifunkčné. Upečieme, uvaríme. Á, to som teraz. Dobre to bude. Dúfam, že nás neotraví dneska. Keby sme to nehrali na bontón, tak to jem ako pes. Hodí sa mi k tomu viac kaša. Mal by jesť to, čo je na tanieri a nehľada tam, čo tam nie je. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.